No je to súkromné. Takže čo ľudia, ja vás vítam pri novom videu. Dneska ideme, ako vidíte, sme v Roblox a dneska ideme ukazovať si mojich friendov a tých, ktorých tu mám ako za youtuberov a ktorým by ste mali dať odber. Začneme hneď. Ja tu niektorých friendov mám, ktorí napríklad, ja neviem, či majú aj YouTube kanál. Ale začneme ako prvé Jurajom Sotousom. Tomu by ste tiež mali dať odber. Má 172 followingov a 9 followerov a 174 friendov. Tu sú oblečenia, musím vám ukazovať, že no ale má takýto proste skin. Tu ešte má napísané, že dobrý žiješ v vlaku SK, youtuber zo Slovenska. Čiže tomu by ste mali dať odber. Volá sa, jeho YouTube kanál sa volá Juraj Šotouš a keď tam ešte pridáte slovenskú vlajku, aj tak vám to vyhľadá aj bez tej vlajky. Ako ďalší youtuber, ktorý sa volá Fifosik TV, a tomu by ste mali dať odber, pretože má okolo 400 odoberateľov, čiže zaslúži si odber. A má 0 followingov, 1 follower a 200 friendov a ešte má aj k tomu aj Robuxy, len už premium už si dal preč, lebo už tu nie je napísané, že premium. No dobre. Ďalšiu tu máme youtuberku, no to som ja, toto je môj účet na počítači. Čiže ľudia, keď ešte aj na počítači, tak takto sa volám. Môžete zastaviť video a napísať to. Dobre. No a ešte tu máme pár youtuberov, ako napríklad 321 Jarko. Mohli by ste aj mu dať odber. A má 10 followingov, 1 follower a 32 friendov. A tu má napísané, že fanúšik železnice a autobusovej dopravy má aj vlastnú hru. A ako ďalší youtuber je Alex z Roblox, a.k.a. Sotous z Prešova. Toto je jeho účet na mobile. Keď chcete, pridajte si ho. Takže vám ukážem jeho účet na počítači. Počkajte. Musíme ho nájsť. A ešte tu má napríklad ešte Filip Šimu. Je to Fifosik TV, Prepáčte, som sa pomýlila. Som spomínala troška iné meno. Ale on sa volá Fifosik TV, tuto takto, bez toho na mobile. Čiže sa volá Fifosik TV, iba na YouTube. A ešte vám idem ukázať toho Alexa na počítači, čiže Alex Roblox, a.k.a. A toto ešte Juraj Šotouš na počítači. A jeho môžete si tiež pridať. Vlastne Juraj Šotouš podrežitko. Toto asi nepridávajte, to je starý účet, to už sa nedá. Beže Maťko. Vidíte, ináč má troška divný skin. Teraz troška pozastavíme. No tu som a už sa mi podarilo nájsť jeho účet na počítači. Si nevšímajte taký malý detail. A toto je jeho účet na počítači. No, proste Alex Roblox, a.k.a. Sotous z Presova. Čiže toto bolo z našho videa všetko. Keď sa vám to video páčilo, nezabudnite dať like, odber, zatím čus.